Môžu sem moji rodičia? Ale my tam ideme ešte aj Lubovci došli. Zlá adresa bola údajná. Zlá adresa, len čo tu ťažko nájde. Tú ulicu, áno, ale tento bol. Príjemné popoludnie, milí
Milí priatelia, dámy a páni, bratia a sestry, ešte vás vítam dnes na tejto pôde v mene občianskeho združenia Sluha a v mene Evangelického cirkevného zboru tu v Trnave na muzikáli Nebo prelomené. Keď sa povie, že je niečo prelomené, tak väčšinou to v nás evokuje takú negatívnu emóciu, že sa niečo pokazilo alebo že sa niečo stalo. Ale v tomto prípade je to pravý opak. Keď sa povie prelomené nebo, to znamená, že nebo sa otvorilo, prelomilo kvôli nám, aby Pán Boh mohol zísť medzi nás. Aby sa stal jedným z nás a aby nám priniesol to, čo sme tak veľmi potrebovali. Záchranu, spásu a ponuku večného života. Ja by som na túto tému chcel prečítať ešte jeden príbeh, ktorý nám to takým obrazným spôsobom trošku priblíži. Raz počas mrazivého štedrého večera sedel muž niekde na severe Európy pri krbe, v ktorom plápolal oheň. Rozmýšľal o význame Vianoc. Aký význam má pre Boha, aby sa stal človekom? Uvažoval. Prečo by všemohúci Boh mal tráviť svoj čas s niekým takým, ako sme my? A aj keby. Prečo by sa chcel narodiť práve v chlieve? Ani nápad. Celá tá vec je nezmysel. Keby Boh chcel naozaj zostúpiť na zem, určite by si na to našiel iný spôsob. Náhle muža z úvah vyrušil divný zvuk prichádzajúci zvonka. Prikročil k oknu a oprel sa o rám. Vonku zbadal húf snežných husí, ktoré divoko mávali krídlami a zúfalo sa zmietali v hlbokom snehu. Boli ako omámené a pometené. Boli zrejme vyčerpané a tak sa oddelili od svojho krdľa smerujúceho do teplejších krajín. Mužovi ich bolo ľúto a tak sa zababušil do teplého oblečenia a vyšiel von. Skúšal ich zahnať do teplej garáže, ale čím viac sa snažil, tým viac zmätkovali. Keby tak vedeli, že ich chcem zachrániť, pomyslel si muž. Ako ich mám presvedčiť, že to myslím dobre, že im chcem pomôcť? Napadla ho zvláštna myšlienka. Keby som sa aspoň na chvíľu mohol stať snežnou husou a porozprávať sa s nimi ich rečou, to by ma určite pochopili. A zrazu si uvedomil, že je štedrý večer a usmial sa. Vianočný príbeh sa mu už nezdal nezmyselný. V duchu si predstavil jednoducho vyzerajúce dieťa, ležiace v jasličkách v chlieve v Betleheme. Už pochopil vianočnú záhadu. Boh sa stal jedným z nás, aby nám našou rečou mohol vyjadriť, že nás miluje. Že nás miluje práve teraz a že mu ide o naše dobro. Táto zvesť chce zaznieť aj dnes na tomto mieste. Milí priatelia, príjemné popoludne, neskore alebo podvečer. Detský spevácky zbor Lastovičky, ktorý už niekoľko rokov pôsobí pri občianskom združení Sluha, vás srdečne pozýva k spoločnému nedeľnému popoludniu. Tento čas chceme využiť aj k vyjadreniu vďačnosti všetkým vám, ktorí nás rôznym spôsobom podporujete a zapájate sa do aktivít, ktoré Lastovičky robia. Podporiť nás môžete aj dnes dobrovoľným vstupním alebo kúpou kávy August Roy či kníh pri východe zo sály. Veľké poďakovanie patrí deťom, ktoré sú počas celého roka na pravidelných nácvikoch veľmi pracovité a vytrvalo obetujú kus svojho voľného času na dobré dielo. Starší sa snažia byť viac profesionálni, no a tí najmenší možno práve drobnými chybičkami vykúzlia úsmev na vašich tvárach. Ale verte, že každý jeden nácvik pod láskavým vedením dirigentky Janky Ferikovej je sprevádzaný radosťou a túžbou obohatiť vaše vnútro a preukázať vám lásku a vďačnosť. Ďakujeme aj rodičom, starým rodičom a všetkým priateľom, ktorí s nami cestujú a pomáhajú pri organizovaní vystúpení. Lastovičky tento rok zaleteli napríklad do Topolčian, k Šinnej, Prievidze, do Bratislavy, opakovane do Senice alebo aj Trnavy.
Veľký úspech mali v apríli počas trojdňového turné na Liptove, kde v jednom dni striedali dve rôzne miesta a dokázali pekne odohrať obidva muzikály. Jeden bol Ako prišli lastovičky domov a ten druhý bol muzikál o nespokojnej halúske. Niektoré deti sú dnes choré, nemôžu tu všetky s nami byť, a tak aj v tejto chvíli na ne myslíme. A ďakujeme predovšetkým nášmu nebeskému Otcovi z vôle a milosti, ktorého aj dnes sme tu. A veríme, že s Božou pomocou lastovičky dnes odohrajú muzikál Nebo prelomené vo výbornej forme. Ďakujeme tiež občianskemu združeniu Mariánska sála, v ktorých priestoroch sa dnes nachádzame. Ale nalaďme už svoje srdcia na posolstvo Vianoc. Peter Ferík, riaditeľ občianskeho združenia Sluha, nás svojím muzikálom Nebo prelomené pozýva opäť prežiť vianočné dobrodružstvo inak. Dej muzikálu sa totiž začína v nebeskom svete anielov. Keď tu jeden z nich, anjel Gabriel, zostúpi na zem. Ostatné sa dozviete na scéne. Stretnutie s Ježišom vníma každá postava zo svojho pohľadu. Ľudia v príbehu sú presne takí, ako my. Častokrát nerozhodní, vystrašení, unavení, prázdni, ale aj veľmi sebeckí, neláskaví a ubližujúci druhým. No a práve do týchto ťaživých ľudských osudov prichádza svetlo, riešenie a nádej. Nebo sa prelomilo, pretože Boh poslal svojho syna, aby zachránil každého človeka a daroval mu nový život. Mne aj tebe. Muzikál v sebe ukrýva veľa symbolov. Nebo prelomené znamená aj to, že Syn Boží k nám prišiel so svojím kráľovstvom. To kráľovstvo symbolizuje trón, ktorý tu vidíte. Bude sa viackrát meniť. Každá zmena niečo znamená. Na trón sa posadí aj človek. Človeku však tento trón nepatrí, aj keď si ho arogantne privlastňuje. Nakoniec skončí v domovoch ľudí, ktorí ho prijali. A to zo srdca prajeme aj vám. Pozvite Božieho Syna do svojho života. A teraz už, milé deti, dámy a páni, nebo prelomené a lastovičky.
sa k nám otočila. Myslíte, že nás vidí? Ľudia nás bežne nevidia? Nevidia. Jej, ona nám zamávala. Vidí. Aniel Gabriel, prosíme, povedz nám, kto to bol? Bola to prorokyňa Anna, Fanuelova dcéra z Aserovho kmeňa. Keď ako mladá ovdovela, odišla do Jeruzalema do chrámu a vodne v noci slúži Bohu pôstom a modlitbami. A ona nás naozaj videla? Nie, nevidela. Ale veď nám zamávala. Videla vás vierou. Verí, že tam hore niekde ste a preto vám zamávala. Ľudia nás bežne nevidia, ale pri veľmi výnimočných udalostiach sa im môžeme ukázať a dokonca sa s nimi môžeme aj rozprávať. A práve teraz sa taká výnimočná udalosť udeje. Boh ma poslal do Galileje. Je tam malé mestečko Nazaret. V ňom žije Mária, panna zasnúbená Jozefovi z pokolenia Dávidovho. Idem jej oznámiť, že sa jej narodí dieťa. Zvláštne dieťa. Bude sa volať Ježiš, Syn Najvyššieho, Spasiteľ sveta. Hurá, ideme s tebou! Nie, nemôžete. Musím ísť sám. Aj tak sa vám veľmi prelakne. Vy to potom oznámite pastierom. Hurá, už sa tešíme! Už si v Nazarete? Čo tam robia ľudia? Spia. A to sme len začali. Rada, za chvíľu nájde. Musím zobudiť. Určite sa preľakne.
Ako si skoro sa vraciaš z mesta? Kde si dal všetok síra, mlieko? A kde máš oslíka? Práve to vám musím porozprávať. Všetko sa mi podarilo predať už cestou. Cesty sú plné pútnikov. Kam všetci putujú? Vyšiel rozkaz od cisára Augusta, aby sa vykonal súpis ľudu po celom svete. A všetci sa išli zapísať do svojho mesta. Betlehem je úplne plný. No a čo je s tým oslíkom? Stratil sa ti v tom dáve? Aj to vám vysvetlím. Stretol som ďalekých pútnikov až z Nazareta, Jozefa a Máriu. Všetky nocľahárne aj hostinec boli plné, tak som im ponúkol našu maštaň. A tam sa uchýlili. No a čo je s tým oslíkom? Zabudol si ho v maštali? Nezabudol. Priviazal som ho k jasliam. Prečo si ho tam priviazal? Zajtra ho budeme potrebovať. Tá Mária bola tehotná a čoskoro má porodiť. Keď porodí, uloží dieťa do jasličiek a oslík ho bude zohrievať. No ty si vymyslel ale pekný príbeh. Kto to kedy videl? Porodiť v maštali a dieťa ložiť do jasiel? Tam sa deti predsa nerodia. Ráno vstaneme a pôjdeme sa presvedčiť, či hovoríš pravdu. Dobre. nastal váš čas. Čas oznámiť pastierom, že sa im v Betleheme narodil ich dlho očakávaný spasiteľ. Takúto radosnú novinu chceme oznámiť všetkým ľuďom, nielen pastierom. Pastieri sú predsa najmenší z ľudí.
Nuž, Pán neba a zeme skryl tieto veci pred múdrymi a rozumnými a zjavil ich maličkým. No ale ponáhľajte sa, tu na zemi čas rýchlo plynie. Pastieri, vstávajte! Nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, že sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Naozaj? Čo? Super. Hádam, nie v tej našej maštali. A veru áno, nájdete dieťatko zavinuté v plienkach a uložené v jasliach. V našej maštali sa narodil Spasiteľ sveta. Fantastické. Neuveriteľné. Betlehem sa teší z narodenia vzácneho dieťatka. A o chvíľu sa bude tešiť celý svet. Ľudia si budú ozdobovať jedličku, piec koláče, dávať darčeky a prijať si šťastné a veselé Vianoce. No len Anna a Simeon vedia, že sa narodil Boží baránok. Dieťa, ktoré keď vyrastie, položí svoj život ako opäť za mnohých.
v Betleheme ste narobili rozruch. Som tu starosta a mal by som o všetkom vedieť ako prvý. Dnes sa nám narodil Spasiteľ Kristus Pán, dávno prorokovaný. A v našej maštali. Naozaj, Jozef a Mária a z Nazareta na oslíkovi už si spomínam. A ja som ich poslal preč. Už som mal plno. Veľmi ma to mrzí. Zoberiem ich do svojho domu. Cestou to musíme všetkým povedať. Áno, super. Vzácni hostia, vidím, že prichádzate zďaleka a prinášate vzácne dary. Hľadáme práve narodeného židovského kráľa. Čo? Dobre som počul? Koho hľadáte? Práve narodeného židovského kráľa. Ja som tu kráľ, len ja a iba ja. Zjavila sa nám na východe hviezda a tá nás doviedla až do tvojej krajiny. Preto si myslíme, že sa narodil práve tu. Kňazi, zákonníci a proroci, okamžite ku mne! Títo múdri ľudia tvrdia, že sa má narodiť židovský kráľ. Chcem vedieť, kde a kedy. V judskom Betleheme, lebo tak píše prorok. A ty, Betlehem, nie si nijako najmenší medzi poprednými mestami Judei, lebo z teba vyjde vojvoda, ktorý bude spravovať môj ľud Izrael. Kedy sa narodí? Už sa narodil. S narodením Ježiša Krista to bol tak. Jeho matka Mária bola zastúpená s Jozefom. Skôr však, ako sa zišli, ukázalo sa, že počala z Ducha Sveta. Jej muž Jozef bol však spravodlivý a nechcel verejne vystaviť hanbe. Rozhodol sa teda tajne prepustiť. Keď o tom uvažoval, zjavil sa mu sne Pánov anjel a povedal: Jozef, syn Dávida, neboj sa prijať Máriu za svoju ženu, veď to, čo
v nej počali z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, tak svoj jeho ľud zachráni z hriechov. Toto všetko sa stalo preto, aby sa splnilo to, čo Pán predpovedal prostredníctvom prorokov. Hľa, Panna počne a porodí syna. A dá mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Keď Jozef presidol zo spánku, urobil, ako mu prikázal Pánov anjel a prijal svoju manželku. Nepoznal však, kým neporodila syna, ktorý mu dal meno Ježiš. Všetci preč! Vy nie! Pôjdete do Betlehema, nájdete vášho kráľa, dôkladne sa všetko povypytujete a potom mi to prídete oznámiť. A ja sa mu prídem pokloniť. Choďte! Prečo sme takí smutní? Kráľ Herodes nám zobral radosť. Kto berie radosť vám? Kráľ Herodes sedel na zlatom tróne a myslí si, že aký je bohatý. Všade zlato vonia mýrka každý. Ale on ani nevie, aký je chudobný a biedný. Chýba mu nádej, radosť, láska, rodina, priatelia. Aj my máme zlato, kadidlo a miru. Vzácne dary. Ale už sme blízko daru najväčšiemu. To je to dieťa. Mali by sme sa tešiť. Mudrci od východu, nebuďte smutní. V Betleheme sa narodil aj váš spasiteľ. Choďte za hviezdou a k Herodesovi sa už nikdy nevracajte. Please.
To dieťa je pre nás oveľa väčší dar, aký sme mu priniesli my. Ak by sme len kvôli tomuto žili, náš život nemá žiadny zmysel. Práve sme získali tú najväčšiu múdrosť, skutočnú pravdu a zmysel života. O chvíli objaví Mesiáša, Spasiteľa sveta. Kde je? Videli ste ho? Kde môže byť? Kde je? Kde je tá Mária? Kde sú? Kde je? Videli ste ich? Kde je? Jako pisał syn najwyższy kraj.
Je tu Janka Vrásová? Je tu Janka, poď. Ja by som si ju chcela pozvať na pódium, pretože ona vždy sedí v hľadisku, ale to je naša klavíristka a ona nám robí všetky tieto podklady a ja prosím Janku, aby vyšla a ukázala sa. Ďakujem, Miško, sa mi zakúčené. Ideme, vedte si bundy od teba.